Na českej strane dostáva priestor Lukáš Dostál v bránke zatiaľ čo na tej fínskej. Harri Säteri úvodné vhadzovanie otvorilo. Proti nej druhá fínska Gudasová strela od modrej, ešte jeden pokus. Säteri musel pravým betónom puk vysírovaným Attilom, ten už má dlhé striedanie za sebou. Kubalík ale puk vydoloval. Ruta nahadzuje, Tomášek sa snažil tečovať, ešte nebezpečný puk pred Säterim, pala doráža, gól! Druhej útočnej formácie prináša gól Ondřeja Paláta. Všetko sa vyplatil. Ten tlak do brány, pretože naozaj tie odrazy tam boli. Brankár Säteri nevedel, kam sa držal púk. Hasilo sa to niekoľkokrát a veľmi, veľmi ducha prítomne zareagoval Ondřej Palát a videl si púk poza brankovej čary a tam už to bola otázka zvihnúť púk na betón. Arbitri by sa nemali týmto absolútne nechať rozhodiť. Nevedel som, že by niekto z fínskej strany, samozrejme okrem trénerov, ale hráčov alebo brankári protestovali voči nejakomu, že tam bol nejaký dotyk alebo nejaký problém, takže ja si myslím, že tento gol. After video review, the on-ice decision is overturned, no goal, depending on goaltender. Tak, gól napokon platiť nebude. Jormaka si robí priestor pred ňou. Lehtonen, Granlund. Kramon to vyskúšal a teraz konštrukcia bránky zachránila Lukáša Dostála. Sa im nepodarilo tú presilovku využiť a následné minúty im veľmi nevyšli. Tu ešte raz Granlundov strelecký pokus a naozaj to sa hrá odvíja práve pred jeho bránkou. Jáska. Urobil si priestor Juhaj Jáska, ale Lukáš Dostál teraz vytiahol opäť jeden z kľúčových. A ty budeš hádať, jestli jejich hodnoty sú vyšší a nebo vyšší. První karta ukazuje prietce, tak jaká bude ta druhá. Nižší, tak se pojďme podívat, jestli druhá karta bude nižší, pokud ano, jedeme dál, je tam stovka. Hiri dostal do útočného pásma, ale tam bude Sedlák ako prvý. Ďalší tvrdý stred a Fíni sú v obrovskej príležitosti, ešte dorážky dostal, chvíľku vôbec nevedel, kde je puk, ale má ho pod kontrolou. Problém Lukáša Dostála. Ešte raz celá situácia. Zrejme čakať až úplne do konca. Chcel nájsť Pakarine, na to nevyšlo, Česi sa oslobodia, budú môcť ešte do konca zaútočiť. Kemp to už ale nestihne. Snažil sa nájsť Beránka na záver. Stále Krejčík z otočky nevystrelil cez brániaceho Puljujärviho. Tomášek. Ale Tomášek, ktorý sa dostáva do dobrej príležitosti. Fantastický záver. Chcieť zotrvať v útočnom pásme, ale puk má Kapanen. Otázne, či to ešte Fíni stihnú. Kapanenovi sa otvoril priestor, ale puk sa mu sklzol. Čepele hokejky. Absolútne. Už som spomínal, 12 gólový strelec z tejto sezóny. Napriek tomu, že je obrancom. Kasky, ale neprekonal, dostal a snažil sa mu poslať puk medzi na stranu, snažil sa trošičku rozhýbať, otvoriť si ho a stále vidíme hlava hore, hľadal miesto. Zatiaľ teda praváci, samostatný nájazdok, Ondřej Kaše prekonáva Harriho Säteriho. Vždycky otázka, buď pôjde, samozrejme možnosti je viac, ale lapačka hore, backendový blafák, veľmi dobre urobený. Fíni posielajú do boja kapitána. Granlundové šikovné ručičky nestačia na Dostála. Keďže je ľavák, tak opačný blafák. Išiel brankár, išiel s ním, to bolo celú dobu vidieť, že mu vôbec nežiť. Je se Puljujärvi ako ďalší s Fínou. Otvorí tretiu sériu samostatný nájazdov. Puljujärvi versus Dostál. Nie, toto gól nebude, iba bočná sieť sa rozhodnila za českým brankárom. Rozhýbania či rukami, či ramenami. Vôbec na to nereaguje, je chladný, stojí na mieste. Štvrtá séria samostatný nájazdov. Oliver Kapanen proti Dostálovi skúšal to. Dá gól, český kapitán, tak je vymaľované a Česi si odnesú za body. Červenka rozvonil sieť. Pretože Česko napokon poráža Fínsko po samostatných nájazdoch. Roman Červenka.